Ahojte, toto je Košická spojka, pravidelný podcast, v ktorom rozoberáme udalosti uplynulého týždňa v našom najobľúbenejšom meste. Ja som Jana Ogurčáková. A ja som Tomáš Filo a v aktuálnej epizóde sa budeme rozprávať o prvých informáciách z analýzy budúceho usporiadania Košíc, šokujúcej kandidatúre a stranickom rozkole v košickej SAS. V zabíjačke týždňa sa povenujeme koncertu Kelly Family v Kielnici. No, v uplynulých dňoch bola teda predstavená mestu Košice analýza, ktorú spracoval odborný tím. Túto analýzu alebo štúdiu si objednalo práve mesto Košice, spracovali ju odborníci z Univerzity Komenského v Bratislave, Ekonomickej univerzity a tiež Technickej univerzity u nás, teda Košickej. A viedol ju uznávaný slovenský politológ a expert na samosprávy Daniel Klimovský, mimochodom toho času kandidát na starostu Petržalky. No a z nej vyšli 3 varianty. Jednou variantou bolo zachovanie 22 mestských častí s úpravami kompetencií a podobne. Vznik 4 veľkých mestských častí. Túto variantu tam pridali práve po novelizácii z dielne Šimka a Sitkára z teda Hlasu a Smeru, lebo pôvodne sa s ňou nepočítalo. Je to taká akoby koncepčná vec. A posledná, tretia varianta bola úplná integrácia bez mestských častí. A túto poslednú úplnú integráciu bez mestských častí tento tým odporúčal a čo je konfliktné, je to, že paradoxne práve to zrušenie alebo to zmenšenie mestských častí na 4 veľké mestské časti považujú za najmenej vhodnú a dokonca o 11 miliónov eur drahšiu ročne, ako je súčasné usporiadanie. Oni vyhodnocovali rôzne veci, okrem toho, koľko by sa ušetrilo, aj ako rôzne sú politicky priechodné tieto varianty. Tak neprekvapivé je, že teda najpriechodnejší by bolo udržať aktuálny stav 22 mestských častí podľa analýzy. Ale tiež merali nálady medzi ľuďmi aj medzi starostami a robili aj vlastne prieskumy verejnej mienky, ktorí boli súčasťou tejto analýzy. A tam sa vyjadrila väčšina obyvateľov, že si želajú zmenu. No a teraz je o to, že či tá zmena bude smerovať k 4 mestským častiam, ktoré by kopírovali okresy, alebo k 0 mestským častiam a teda jednoúrovňovému riadeniu mesta. Stále je v hre 22 mestských častí s úpravou kompetencií. Títo odborníci, akademici teda konštatujú, že najlepšia, aj keď najodvážnejšia a najmenej politicky priechodná by bola práve tretia alternatíva. Vypočítavali to v skutočnosti na základe dát, ktoré predstavili na tom stretnutí. To stretnutie sa zorganizovalo v takej veľkej aule asi pre 300 ľudí. Ja som bola celkom prekvapená, že bola takmer prázdna alebo poloprázdna. Prišlo tam zo pár starostov, zo pár poslancov mestských. Tí teda nie sú nadšení z toho, že by mali skončiť všetci. Vyčítali tej analýze, že... Ak by sa to stalo, tak by to bolo v roku 2030 a to je od toho volebného obdobia, takže ich konkrétne by sa to už tak veľmi dotknúť nemuselo. Áno, netýka sa táto zmena politikov, ktorí vzídu z oktobrových volieb. No a mne sa páčili tie argumenty odborníkov, ktorí hovorili, že Košice strácajú počet obyvateľov, preto nemá ako keby zmysel živiť takú obrovskú samosprávu, ako majú Košice. Hovorili aj o prípadových štúdiách, kedy podobne veľké mestá v iných susedných krajinách, ktorým stačí teda jednoúrovňové riadenie mesta, mali to vypočítané dobre. Zároveň argumentovali aj tým, že v Košiciach je značná previazanosť mesta. Každá tá mestská časť, ako je dnes, má nejakú identitu, že hovoríme si medzi sebou, že ty si z Furče a ja som z Terasy, ja som KVPčkar a tak. A že tie 4 okresy považuje geograf, ktorý tam bol, za veľmi umelo vytvorené a ako keby príklad zlej praxe z toho, ako sa niekedy v 90. rokoch rozdeľovali aj okresy, že to je vlastne nelogické rozdelenie mesta. Ja by som iba doplnil, že vlastne to zmenšenie počtu mestských častí, či už na 0 alebo na iný počet, neznamená to, že zanikne tá identita tých pôvodných, povedzme, obcí, z ktorých sa to mesto vyskladalo, že to nie je o tom, že človek z Krásnej alebo z obce Ťahanovce už nebude
ťahanočan alebo niečo podobné, alebo fúčan, povedzme, ale zmení sa iba tá samotná správa, to znamená, že to správovanie a rovnako sa to nebude týkať toho, že tí ľudia pravdepodobne nestratia úplný kontakt s tou samosprávou, to znamená, že nebude to tak, že nebudú mať nejaký bod v nejakom svojom dosahu, na ktorý by sa mohli obrátiť tak ako teraz na ten miestny úrad. Že to si tiež ľudia tak predstavujú, že to je nejaký kompletný škrt a všetkého, ale tak toto není, že je to zredukovanie. Áno, služby by ostali, obyvateľia by teoreticky túto zmenu cítiť nejako výraznejšie nemuseli. O čo ide, že teda ušetrilo by sa tým zriadením všetkých mestských častí 5,8 milióna eur ročne a teda ušetrilo by sa najmä na tých platoch poslancov, úradníkov, budovách, kde sílili tie veci. Čiže je to ako keby taký model nastavený na ďalšie 10 ročia podľa akademikov. Ja by som tomu iba doplnil, že oni uvádzali aj to, že by napríklad, keby si zoberieme dáta z roku 2024, tak tam uvádzali až 7 miliónov ročne, že môže to byť aj maličko viac. A keď si to dáme do kontextu rozpočtov mesta, tak doteraz sa bežný rozpočet pohyboval v hodnote okolo 300 miliónov eur. Teraz máme vyšší na tento rok, až 47 miliónov eur. Čiže oproti tomu tých 6-7 miliónov neznie tak veľa. Na druhej strane, keď si to agregujeme za obdobie, 10 rokov, tak už je to pomerne veľká suma. A aj tých 5,8 milióna si vieme dať do kontextu, že teraz napríklad už nami viackrát opakovaný most na Slovenskej jednoty, nový, ktorý sa teda robí, ktorý teraz robí mesto, a stojí 750 000 eur. Čiže vedeli by sme za to opraviť, keď si to vymyslíme, tak 5, 6, 7 mostov. Ja si myslím, že ešte veľmi dôležité povedať, že na čo idú peniaze v tých mestských častiach a vedci tam ukázali, že v mestských častiach, ako je napríklad Lorinčík alebo Džungľa, ide gro peňazí naozaj iba do správy toho samotného úradu a tých úradníkov, starostu a že tie náklady sa nevyužívajú v prospech obyvateľov, ale v prospech toho ako keby aparátu. No a ten príklad toho jednoúrovňového mesta, teda oni to volajú, že model jedného mesta, má práve odstrániť tieto všetky zbytočné, dajme tomu, náklady na starostov, poslancov a úradníkov, ale s tým zachovaním služieb, ako si spomínal, ale pretransformovať tie peniaze, ktoré tiež vyčíslili, že tu sa nachádzajú, len ich ako keby prejedáme, tie mestské časti ich predajú ako keby na investície, ktoré môžu reálne pomôcť obyvateľom. Čiže myšlienka je to podľa mňa úplne logická. Vedeniu mesta sa vytýka, teda stálo to 180 000 eur a aj Poláček, primátor, hovorí, že to je začiatok diskusie. No, dá sa namietať, on je 8. rok primátor, že prečo až teraz máme v rukách takúto analýzu, keď o tých 22 mestských častiach sa hovorilo už strašne dávno. Ja by som mu dal ako za toto kľudne naopak nejaký kredit za to, že toto vedenie mesta túto otázku nakoniec otvorilo, pretože o tom sa hovorilo naozaj dlho a doteraz sa k tomu nikto veľmi neodhodlal, takže to by som naopak. No a on ešte, keď som sa ho pýtala, že čo teraz ďalej s tým, pretože tá novela zákona, ktorá stanovuje, že prejdeme na 4 mestské časti, je schválená. Jedinou možnosťou, ako zmeniť toto usporiadanie dané Šimkom a Sitkárom do Národnej rady, by bolo teda, ak by mesto vyvinulo vlastnú iniciatívu a prišlo s vlastným návrhom nejakého nového usporiadania, ktoré ale by muselo prejsť referendum. Hej? A tam môžu navrhnúť, že do 10 mestských častí. No aj bez tohto analýzy je už avizovaná novela toho zákona práve preto, že ju napadol verejný ochranca práv a tieto jeho námietky boli uznané. Sice myslím, že to Šimko alebo Sitkár sa vyjadril, že s tým nesúhlasia, ale že odrazu akože nechcú zavádzať alebo nejako blokovať. A to ešte treba povedať jednu vec, že títo dvaja poslanci, teda Šimko z Hlasu a Sitkár zo Smeru, to spatovali takýmto spôsobom, že napriek tomu, že tá analýza sa pripravovala vyše 2 rokov, ten proces sa začal niekedy v roku 2024, ak si správne pamätám, debata bola ešte skôr, tak tento zákon narýchlo pred voľbami, keďže obidva kandidujú, schválili bez toho, aby ho opreli o nejaký reálny model. Čo je taký, myslím si, že veľmi typický spôsob, ako buďme otvorení, nielen táto vláda pristupuje k návrhom zákonov a nejakých vecí, ktoré sa nás dotýkajú.
No a ja som len chcela dopovedať, že vedenie mesta ešte nemá jasnú stratégiu, že čo s tým, pretože naozaj by muselo byť akože veľmi aktívne. Mesto ešte nemá k dispozícii ani celú analýzu. O 2 týždne má byť zverejnená celá tá analýza, aby si ju mohla aj verejnosť prečítať aj my. My máme iba závery tej prezentácie, ktorá bola. No ale mesto teda by mohlo vyvinúť nejakú iniciatívu, ale ja si myslím, že teda narazí na nevôľu starostov, lebo aspoň čo ja som sa rozprávala s niektorými po tej prezentácii, tak teda starostovia boli sklamaní aj formou tej analýzy, aj tým, že nič nové nepriniesla. A neviem si teda predstaviť, že by oni súhlasili s jednou úrovňou, že by to politicky naozaj prešlo. Ty si to vieš predstaviť, že... Ja si to viem predstaviť, podľa mňa to je prirodzené, že k tomu teraz pocítil nejaký odpor, ale veľmi veľa urobí to, čo si budú myslieť ich voliči a tam je celkom zjavné. Ja som videl viacero takých rôznych ankiet, ktoré merali túto náladu a väčšina Košičanov tú zmenu chce, aj keď tá debata o tom je, ale to uvidíme ako... Podľa mňa veľa zohrá jednak to voličské rozpoloženie. A ďalšia vec bude samozrejme aj tá, akým spôsobom sa tá debata bude moderovať. Áno, no rozprávali sme sa o tom, že mala by to byť toto delenie mestských častí alebo znovu rozdelenie Košíc by malo byť témou aj týchto aktuálnych komunálnych volieb a starosta kandidát by mal teda povedať, že či chce 4 mestské časti, či chce žiadne mestské časti, že aby si sa mohla aj podľa toho rozhodnúť, lebo to, že sa to zmení, je už určité. Čiže malo by to byť témou, ale ja si úplne neviem predstaviť, že toto budú starostovia ochotní a schopní komunikovať svojim voličom, že... Ja si myslím, že to príde naopak. Od voličov? Áno, tak oni sa už v tomto smere, myslím si, že celkom vyjadrila veľká časť Košičanov, že tú zmenu si praje, takže myslím si, že na to zase politik je preto politik, lebo na to, aby si vyhral voľby, musíš vedieť odhadnúť tú náladu medzi tými občanmi a priniesť tie témy, ktoré tam naozaj rezonujú. Čiže myslím si, že to sa tu môže obrátiť aj týmto smerom. Je prirodzená vec, že oni sú zaskočení. Mimochodom, ak naozaj tam zaznelo niečo také, že čo si spomenula voči tej analýze, tak to by som sa potom o ich opýtal, čo si asi predstavovali, že im povedia, že ste super efektívni, alebo ja neviem, ale... Niektorí sa tak ozývali. No však určite to je podľa mňa také prirodzené nejaké zaskočenie a myslím si, že oni budú skôr musieť, ak budú chcieť byť úspešne, reagovať na nálady spoločnosti. Mm-hmm. Tak poďme na druhú tému a to je Jaroslav Poláček oznámil 3. kandidatúru na post primátora. Šok, hovoria si všetci. Je to naozaj nečakané. Mňa teda na tom najviac baví fakt, že tu celé mesiace si robil kampaň, mal billboardy, chodil kade-tade, rozdával kade-tade darčeky, ani nehovorím aké. Áno. A počas toho odmietal vôbec oslovenie, že je kandidát. Hovoril, že keďže voľby ešte neboli oficiálne vyhlásené predsedom parlamentu, Richardom Raším, bývalým košickým primátorom, tak každý, kto sa označuje ako kandidát, porušuje zákon, lebo to tak nie je. V tom čase už teda kandidatúru ohlásil Lorinc, aj Mudrák. V útorok tak urobil aj Poláček a neuveríš. Stále voľby nie sú v zbierke zákonov, čiže on naozaj predbehol aj sám seba. Takže nie kandidát, ako sa podľa mňa je nie kandidát, ale nepovedal, že no veď už sa predsa blížia voľby, blížia sa prázdniny a on potreboval si aj týchto ľudí, mal pomerne veľa ľudí ho prišlo podporiť na tú jeho tlačovku, asi desiatky ľudí, poslancov, starostov, riaditeľov podnikov. A takže mne sa toto páčilo, ako na tom bazíroval a už zrazu nebazíruje. Áno, treba povedať, že stojí za ním pomerne široká podpora. Získal nakoniec pomerne širokú podporu, aj keď dlho sa k nemu... Do počtu, áno, do kvality, no, to by sme si mohli povedať. Tak to budú musieť posúdiť voliči, tú kvalitu asi. Ale každopádne podporujú ho, tuším, KDH, SAS, Maďarská aliancia, potom rómska strana. Áno. A myslím, že aj nejaká nová tam bola a takéto veci, ktoré už som ani nevedel, že ešte sú prítomné. No ešte nová a ešte DS-ODS. Áno. Čiže áno, také vlastne mimo parlamentné menšie strany, okrem KDH, SAS. No a tvári sa pán primátor, že je plný energie na 3. mandát. Ja by som teda považovala
dvojmandátový nejaký výkon za dostatočný, akože v akejkoľvek takéto vrcholovej funkcii, aj rovnako aj na župe, si myslím, že teda za 2 volebné obdobia naozaj mohli a mali možnosť ukázať všetko, čo vedia zmanažovať. Ale vidíme, je to ináč v Košiciach, na všetkých úrovniach sú to dlhoroční kandidáti. Ale nie len tu, aj v iných mestách. Napríklad teraz skončí Rybníček, primátor Trenčína, ktorý tam bol, tuším, 4 volebné obdobia. A rovnako v Bratislave teraz obhajuje post primátor Valo. Takže myslím si, že v tomto smere to tak výnimočné nie je. Nie je to výnimočné, ale teda naozaj Poláček vedie Košice od 2018. On, keď sa stane primátorom, tak bude asi najdlhšie slúžiacím košickým primátorom. No a on teda pri výpočte svojich úspechov hovorí najmä o tej športovej infraštruktúre. Ja som teba doplnil, že ak by to obhajilo, tak to by, to čo si povedala, že by bol najdlhšie pôsobiacím primátorom, tak to by trvalo, to by platilo iba teda od obdobia vzniku Slovenskej republiky. Áno. Áno. Ale nie v histórii Košic. Dobre. To ani náhodou. No a teda on sa chváli športovou infraštruktúrou, čo sa musí uznať. Áno, športová infraštruktúra sa tu robí. Investície do školstva, do sociálnej oblasti. No ale on aj má rád takéto šusterovské. On hovorí o tom, že vrátil zaštlý lesk symbolu mesta, spievajúce fontáne, Urbanové veži, Dolnej bráne, Mestskému parku. No a on tvrdí, že v Košiciach sa žije výborne, že Košice sú mesto, z ktorého sa neodchádza. Dáta hovoria úplný opak, že veľa ľudí odchádza a premýšľa o odchode z Košíc. No ale on hovorí, že určite tieto voľby potrebujú kontinuitu a v žiadnom prípade nie zmenu. Určite nie zmenu a nejakého nového manažera, lebo to by bolo premrhanie mnohých rokov a mnohých miliónov eur. No zaujímavé je aj on si založiť stranu Košice 2030 a dúfal, že teda už bude mať podpisy na zaregistrovanie. Opakovane sa mu to nedarí. Nová strana je zatiaľ v nedohľadne. Tak čo si ty myslíš o tej kandidatúre? Zatiaľ z tých prvých prieskumov to vyzerá tak, že ľudia majú pocit, že už si svoje odrobil, alebo teda, že sa z neho cítia byť akoby povedal by som unavený, ale to sa všetko môže zmeniť. On aktívne kampaňuje rok minimálne, čo si pamätám, využíva pomerne veľké podujatia, ktoré robí mesto na vlastne komunikovanie svojich výsledkov. Ľudia na to majú rozporúplné názory. Tak uvidíme, ako sa mu to podarí na jeseň. Mohol ohlásiť tú kandidatúru vtedy z tej výhliadkovej, či z tej nevýhliadkovej veže, z tej, čo opravovali. No výhliadkovej veže, vtedy to mohol tak tam zahlásiť počas tej diskotéky s laserami. Nie? To by bolo také efektnejšie ako v takom obyčajnom parku. Bolo by to, no tak to nie je obyčajný park, lebo to je vlastne otázka kvôli tomu, že to je jeho čerstvo otvorený akoby, že výsledok, keď preberieme jeho kampaňový slovník, čiže to spojilo s niečím takýmto. No a on ešte pri tej kandidatúre hovorí, že si ju bude platiť sám. On si teda tvrdí, že je strašne transparentný, teda najtransparentnejší na Slovensku a v širokom okolí, lebo si každú výplatu, polovicu z výplaty posiela na transparentný účet, z ktorého si neskôr platí tieto náklady. Áno, vraj 2000 eur mesačne. Áno, je to tam. Tak začína sa teda podľa mňa týmto ohlásením taká plnoformátová kampaň na primátora. No, máme všetkých 3 kandidátov pokope. Pravdepodobne sa už štvrtine objaví, aj keď nikdy nevieme. Áno, pozdravujeme pán Džemal. Ale nie, tak on je na predsedu. No nikdy nevieš. OK, uvidíme. Primátora teda sprevádzajú 2 funkčné obdobia viceprimátori. Je to Lucia Gurbaľová z KDH a Marcel Giboda z SAS. Tento Giboda tam nebol na tom ohlásení, to sme sa viacerí pýtali, že prečo, tak bol na nejakej pracovnej ceste. Ale SAS je... Oni sú pri tom partáci ešte za čas pred tým, než sa Poláčekovi podarilo vyhrať prvé voľby. Z poslancovania na severe, áno, oni sa tam presadili. A z SAS je tam taká vec, že oni ho oficiálne prišli podporiť, vedenie strany. Vedenie strany SAS ho podporilo, ale niektorým členom sa to nepáči a na protest voči tejto podpore teda odchádzajú zo strany. Áno. Minimálne treba povedať, že prechádzame k našej tretej téme. Áno. Tým je rozkol SAS. Áno, tak pritom ten deň teda, keď ohlasil Poláček kandidatúru, tak poslanec Kundrát povedal, že teda nevie sa stotožniť s týmto rozhodnutím strany a že odchádza.
argumentuje tým, že proste Košice potrebujú zmenu a že Poláček už asi urobil, čo mohol a že namiesto športovísk sú tu zanedbané chodníky, cesty a verejné priestranstva. To rozoberáme pravidelne na konkrétnych príkladoch, čiže nedá sa s tým úplne nesúhlasiť. No a priblížil, ako to v tej SAS bolo, že viedli dlhé debaty, ktorého z tých troch kandidátov by mali podporiť. Trošku možno prekvapivé, ja som zaregistrovala od ľudí, ktorí sú vôbec prekvapení z toho, že SAS podporuje Poláčeka, pretože na kraji podporujú teda Progresívne Slovensko a s Progresívnym Slovenskom spolupracujú nielen na krajskej, ale aj na národnej úrovni. Opakovane prišiel Gröling podporiť Porvážnika, ktorý je kandidát PS teda na župana. A nejako asi časť verejnosti mohla očakávať, že teda ostanú spojení aj na meste, ale nestalo sa to tak. A oni vysvetľujú, teda vedenie SAS to vysvetľuje tým, že predsa pána Poláčeka podporujú od roku 2018 a že doručili výborné výsledky a preto je čas znova ho do tretice podporiť. Tak to je celkom zaujímavé, lebo pokiaľ teda si pozreli nejaké prieskumy, tak nevyzerá, že väčšina voličov má taký akoby, že postoj, ako má práve strana SAS voči Poláčekovi. To je prvá taká podľa mňa zaujímavá vec. Druhá zaujímavá vec je, že je vidieť, že toto rozhodnutie, už keď som si pozrel iba reakcie na sociálnych sieťach, tak myslím si, že vo vzťahu k SAS tam bolo dosť veľké nepochopenie. Nedá sa sociálnymi sieťami merať reálna nálada spoločnosti, to vieme, ale každopádne tie emócie tam boli, či už to boli nejaké komentáre pod článkom, povedzme, kde už tie algoritmy nezohrávajú takú rolu ako na napríklad sociálnych sieťach, tak naprieč týmito platformami bolo cítiť pomerne veľké rozčarovanie a nakoniec je ho vidno v samotnej strane, kde teda nastal nejaký rozkol. Ja dokonca sa mi zdá, že to som začul niečo takéto, že to rozhodnutie nakoniec bolo také, že menšia časť tej strany sa rozhodla podporiť pána Poláčeka a napriek tomu to bolo presadené. Ja som sa pýtala, nebolo žiadne akože hlasovanie, boli nejaké vnútrostranické debaty, ale nebolo to nejako kvantifikované číselne. No, tak hovoria mi tí dvaja, čo odišli, že asi nie sú poslední, že ešte časť niektorých členov. 12 alebo 10? Takže 15 takých aktívnych košických členov, čiže je to zaujímavé, vieš čo, ale aj v tomto kontexte, že ako sa pravica, alebo skôr teda stredopravé strany opäť raz v Košiciach ako keby nevedia nejako dohodnúť. Že ja si myslím, že ten pravicový volič by čakal teda, keď už vidí ako spolupracujú, dajme tomu na kraji, že budú tak spolupracovať na meste a môže byť rozčarovaný tým typom spolupráce, že SAS tam podporí Poláčeka, tam podporí Progresívne Slovensko. Chápem, že majú viceprimátora, ktorý robí teda námestníka aktuálnemu primátorovi už 8 rokov, ale tiež si myslím... Tam nastúpil relatívne nedávno do strany SAS. Áno, ale je to ako ich človek už na nejakej pomerne vysokej pozícii. Chápem aj tomu, čo ty si hovoril, že si videl z tých diskutujúcich, možno, že ich to prekvapilo. Ono na druhej strane, podľa mňa to nemusí byť argument, že už teda napríklad majú viceprimátora, pretože zase keď robíš nejaký deal o tom, s kým do takejto, povedzme, kampane pôjdeš, koho podporíš, tak samozrejme tam robíš nejaký prirodzený obchod, koho tí ľudia zase budú musieť podporiť z tej tvojej strany. To znamená, že tam nie je vylúčené to, že oni by si napríklad pána Výbodu mohli nejakým spôsobom snažiť presadiť ako ďalšieho viceprimátora, teda aj pre ďalšie obdobie alebo niečo podobné. Čiže to je, myslím si, že vec politických dohôd. Nevieme, ako vyzerali, ako nevyzerali. Zjavne teda, ak prebehli, tak sa nedohodujú. Každopádne vo vzťahu k voličom mi to príde ako veľmi, veľmi zlé, veľmi ťažko komunikovateľné rozhodnutie. Vzhľadom na ten nesúhlas. Áno. Je tam aj taká vec, že teda na Staré Mesto kandiduje Igor Holecí z Progresívneho Slovenska a dnes teda ohlasuje kandidatúru aj Renata Zolnajová z SAS, čiže aj o tento post sa ako keby dvaja partneri politicky pobijú. To mi tiež príde zaujímavé, že dlhé mesiace rokovali o tom, že či teda pôjdu spolu alebo nie. Nakoniec kandiduje každý. Súčasný teda starosta ešte túto ambíciu neohlásil, ale je to také veľmi zvláštne.
No a mne sa páčilo ešte teda člen SAS, ktorý odchádza, tak hovoril mi o tom, že niektorí dokonca tí členovia strany nechcú byť ani na spoločnej kandidátke s Poláčekom, že naozaj ten Poláček tam funguje ako nejaká červená čiara pre časť, pre nejaké krídlo. Ale mne sa páči aj to, že jeden ten poslanec vraví odchádzajúci, že to nestala tá otázka tak, že či podporia Múdráka alebo Lörinca, ale že možno, že vôbec nikoho by akože nepodporili priamo a že by si budovali nejakú vlastnú identitu tej strany, aby sa snažili dostať na tie miesta mestských poslancov a miestnych poslancov, ale nestalo to tak teda, že Múdrák, Lörinc alebo Poláček. Mne toto rozhodnutie príde pomerne zvláštne, mali podľa mňa viacero variantov, my sme ich tu spomenuli, myslím si, že by boli, alebo vyzerá to aj teraz, takže by boli ich voličmi prijímané asi trochu pozitívnejšie než toto konkrétne rozhodnutie. A je zjavné, že teda aj vo vnútri strany to spôsobilo napäté emócie. A prečo to je podľa mňa dôležitá téma a že sa vôbec o nej teraz rozprávame, je tá, že SAS je síce malá strana s malým výtlakom a aktuálne nad 7% v rôznych prieskumoch sa pohybuje, ale z tých, ktorí podporili Poláčeka, je ona najsilnejšia strana teda. A treba povedať, že to je celonárodný prieskum. Každopádne v Košiciach alebo vo väčších mestách je strana SAS o niečo silnejšia, ako to vyzerá na tej celonárodnej mape. Takúto daň zaplatila košická SAS za podporu Poláčeka, tak by sme to asi mohli uzavrieť. Tak poďme na bizar týždňa. Teraz si vravela, že si zachytila skvelú správu z Gelnice, kde bude svetová udalosť. Áno, svetová udalosť, jemný závan 90. rokov. Možno si niektorí naši poslucháči ešte spomenú na takú kapelu Kelly Family. Poznáš? Teda ja som to úplne že nepočúvala, ale pamätám si také tie obrázky mnohých ľudí. Pozreli sme si to pred nahrávaním, tak Kelly Family, to je ako rodinná kapela, mala 9 členov. No a jedna z nich príde cez víkend do Gelnic na veľký koncert. Oni naozaj boli v 90. rokoch veľmi úspešní, vypredávali milióny albumov, boli takí známi tým, že mali, ja neviem, aký štýl to bol, nejaký folk alebo také niečo. Ja som to nepočúval. No, veď ani ja. Boli to takí dlhovlasí súrodenci z Ameriky. No a jedna z nich, konkrétne Katie Kelly, ktorá zaspieva v Gelnici, teda sa rozhodla po rozpade tej kapely pre solovú kariéru. No a mesto Gelnica si hovorilo, že výborný nápad. Zaplatí koncert Kelly Family pôvodne teda chceli na štadióne. 11 000 stojí samotné vystúpenie, 5 000 eur stojí technické vybavenie. Akože Gelnica je fakt mesto, ktoré nie je nejaké akože bohaté zatiaľ. Tam sa deje aj také, že proste majú nejaký typ zadlženia. Aj počas zastupiteľstiev tam zaznievali veci, že teda musia hospodáriť, sú v mínuse, musia uťahovať si opasky v čase konsolidácie ako iné samosprávy. Treba povedať, že Gelnica má celých 5700 obyvateľov. No, ale exkluzívny koncert budú mať a to je... No, ale najhoršie na tom je, že museli nakoniec presťahovať ten koncert na amfiteáter, kde je 1000 návštevníkov. Ale tam je pekne. Je tam pekne, no ale vieš prečo? Lebo hovorí starosta, teda primátor Gelnice, že predpokladali obrovský záujem, ale po mesiaci videli, že sa predalo 50 lístkov z tých 1000. No boli pomerne drahé. Áno, stojí 30 eur lístok. Aktuálne dal sa v predpredaji kúpiť lacnejšie, to je asi pre deti. Vzhľadom na to, že sa Gelnica spomína ako hladová dolina, tak ide o pomerne značnú sumu za koncert. Áno, no my keď sme sa tomu venovali, tak v stredu bolo predaných 150 lístkov iba z tej 1000. Podľa mňa stovke. Si to úplne neviem predstaviť, podľa mňa to tam bude chýbať, keď to nebude plné. No ale akože samospráva je naklonená pozitívne, verí, že tam príde viac ako 500 ľudí, ale bude veľa závisieť od počasia. Primátor Gelnice je vlastne vicežupan Tomáško. No a on hovorí, že by v ideálnom prípade, keby si 500 ľudí kúpilo lístky za 30 eur, tak tržby pre mesto by to bolo 15 000 eur. To je super, nie?
A ešte hovorí... Pre tak malé mesto teoreticky áno, ale musia urobiť dobrú kampaň na to, aby si tí ľudia tie lístky kúpili a prišli do Galenice. Hovorí, že vstupné je prispôsobené pre našu dolinu. No, sám asi sú prekvapení z toho, že Kelly Family už nemá dnes možno tak veľa fanúšikov, kade chodí. No a mne sa páčilo... Tak nepríde jedna, nepríde Family. No, príde vlastne 9 z tej pôvodnej kapely, áno. Ale za 30 €. Áno, no a keď sa ho kolegyňa teda pýtala, že proste akí po minulé roky chodili, akí interpreti, tak hovoril, že keby prišla Ščamba, tak je to istota, že na Ščambu príde 1000 ľudí, ale predsa ju nemôžu volať každý rok. Tak toto mi príde akože výborný. Keďže ani my pred nahrávaním sme nevedeli, čo je Ščamba, tak musíš našim divákom, poslucháčom povedať, že čo je Ščamba zač. Ščamba, neviem, čo je. Ščamba je niečo ako drišľak, ale ešte ščambovitejšie. Alebo neviem, ako by som to... Šťavnatejšie. Niečo šťavnatejšie ako drišľak. Drišľak asi poznajú poslucháči, to by mohli poznať. Žiaľ. Čiže to by sme mohli rovno premostiť ako náš tip na víkend, nie? Drišľak? Nie, však Kelly Family. Teda Katy Family. Family. Nie, Katy Kelly. Tak podľa mňa, ja by som sa... A toto je ten dôvod, pre ktorý tie lístky nepredávajú, vieš. Vážne, teraz všetci sú smetení, ktorá z tých 9 je ona. Ja by som sa už len kvôli tomu išla pozrieť. Určite. Ale poznáš aspoň tú jednu pesničku, oni mali takú An Angel. Nie? Ani to ti niečo hovorí? Áno, ale tak akože neviem si to hneď pripojiť. Slaďaky 90 rokov. Chápeš to? Tak ja som počul iné. No dobre, no. Však možno aj tvoju kapelu raz Gelnica donesie do amfiteátra. Dobre, tak poďme na dobrú správu týždňa. A tu by som chcel pochváliť jeden z podnikov mestských, ktoré často nechválime, väčšinou nie je dôvod. A to je fakt, že do dopravného podniku, teda do ich vozidiel, pribudne 681 čítačiek, ktorých si bude možné zakúpiť cestovný doklad platobnou kartou alebo mobilom. Takže tu máme veľkú revolúciu v platení cestovného. Sice mešká 10 rokov, ale stále to považujeme za dôvod na optimizmus a za dobrú správu. Takže myslím si, že toto je po dlhej dobe dobrá správa. Je to výborná správa, tomu tlieskame. Prišlo to trošku neskoro, ale predsa. Pribudnú aj sčítače na automatické počítanie cestujúcich. To už tiež tu malo byť dávnejšie s nákupom iných nových autobusov, akurát to tam nejako nepriplatili alebo nevyriešili. Každopádne aj toto je dobrá správa, síce neskoro, ale predsa, pretože tie sčítače dokážu agregovať nejaké dáta o vyťaženosti spojov a tie sa dokážu potom lepším spôsobom navrhovať alebo prispôsobovať požiadavkám cestujúcich, takže možno, že o nejaký čas svitne na lepšie časy. No, už od januára si môžeme zaplatiť. To je výborné. Áno. No a ja by som ešte dala ďalšiu dobrú správu a to je Art Film Fest, ktorý dnes začína, ktorý ponúkne množstvo filmov. Košice budú žiť teda projekciami, filmami a sprievodným programom. Ja sa na to teším, mám tento týždeň rada. No a my sme si pozreli, ktoré sekcie ponúkajú aké filmy a páči sa nám sekcia, ktorú vyberá Lukáš Berberich z kina Úsmev, ktorý skoncentroval vo svojej sekcii fakt filmy, ktoré sa oplatí vidieť. Tak možno sa na nejakom stretneme. Určite. Tak, to by bolo asi na dnes všetko. Ďakujeme, že si nás opäť raz vypočuli a pošlite nám mail, spätnú väzbu, kritiku, čokoľvek. Pokojne znesieme aj ostrú kritiku. Láskyplné slova. Na tomu by sme sa veľmi potešili na košickaspojka@gmail.com. A tak sa sklop štúdia a učí Košická spojka.